nachádzame sa v Pražskom Kvinci, dnes sme tu mali s Jakšom market, kde sme predali svoje nosené a nenosené veci. Boli tu všelijaké boty, ale väčšinou sme tu predávali nevzácne boty, ale iba boty, na ktoré sa mi vieš asi zbytočne prašilo. Saprim sú tu také, že najviac vzácne zo všetkých, staré Jakšové nejaké veci, nejaké moje najobľúbenejšia mikina je táto. Čiže som rád, že sa nepredala. Asi všetko ďakujem každému, kto došiel, som čo kúpil. OK, takže najlepšie 3 kusky, čo tu sme mali, tak KTZ, Krúnek. Je úplne skvelý, len nejak mi nesedí, tak ho nenosím, alebo neviem ani prečo ho nenosím. The Jesus, čo som dostal, to je z prvého turné. Asi toto je najlepšie, super. Ale toto v podstate ani nechcem predať, preto som na neho dal vysokú cenu. A to na väčšinu vecí, ktoré nechcem predať, som tu dal vysokú cenu. Trénery v takých akože pekných farbách, to sú super, ale nie. Jednotky tie Air Maxy, rozšeraný metalík, super. Stačia dvoje.